Práve sa pozerali na couchsurferské stretnutie alebo piknik v parku na Letnej. A teraz sa pozrieme, aký tu je pekný výhľad. Je tu strašne veľa ľudí, nejakých 100 ľudí možno, že tu je. No a ja som medzi nimi, A idem tu trochu ďalej. A tam sme. Tu sú nejaké záhrady spojené s reštauráciami, kde sa dá popíjať pivko a sedieť a vychutnávať si výhľad na celú Prahu. No a ešte vám ukážem výhľad, ktorý je sa z kopca na most, neviem aký. Zadu je výhľadková väža. OK. A ja si môžem dosadnúť na lavičku. Takže. Včera bola oslava narodenina Lukáša na sociálnom spolku. Išiel som tam priamo zo skončenia výletu na hrad. Ešte som skočil na internet na nejakú hodinku. Oslava bola celkom v pohode. Som sa fajne najedol, mali tam zeleninový šalát, nejaký taký grécky s rôznymi pomazánkami, tvarohovými a rybáckými, tak som ich proste žral, ak šalene som sa najedol strašne veľa jedla. Potom som si dal ešte aj trochu guľaša, takže som bol úplne preplnený. Tiež som pokecal s nejakými ľuďmi. Vzal som si na hlavu plynovú masku a išiel som k spevákovej skupiny, ktorí vlastne tiež ako členom našho spolku, tak sme spolu spievali nejakú jednu strofu a tak, to taká pohodička. No a medzi tým som ešte bol na internete a snažil som hľadať videokamery. Aj dneska ráno som snažil hľadať nejaké videokamery, pretože som si chcel niečo kúpiť. Lenže zistil som, že do 10 000 korún sa vážne nedá kúpiť nič, čo má nejakú poriadnu kvalitu, ktorá by stála za tú cenu, lebo sa proste vyrábajú už buď HD kamery a HD kamery do 5000 korún sú úplne ako také nekvalitné, že keď nie je dostatočné osvetlenie, tak to je taký úplne taký divný obraz a sa to strašne trasie s tým, že ten obraz taký trasľavý, že sa vám ho nedá poriadne pozerať, také videá nechcem. A potom, aby bola nejaká kamera, ktorá nie je HD, ale zase má nejaký optický stabilizátor a podobne, tak také proste sa už nejak nevyrábajú a na inzerát, no to je jediná možnosť, ako to nájsť, ale tiež tie inzeráty sú dosť také na nič, lebo každý chce dosť veľa a tie kamery sú také divné. Tak neviem, no musím si od takého požičať foťák a keď takto sa s foťákom robiť nejaké videá, neviem, či treba nejakú takú extra kvalitu. Ale tak bolo by to fajn, no, lebo keď niečo robíš, tak to rob poriadne a to má byť proste často to je práve ten rozdiel medzi tým, či to človek to pozerá alebo nechce, tá kvalita videa, že keď je také úplne o ničom, tak človek to vypne a keď je to dobre, tak to pozerá už kvôli tomu etickému zážitku a potom sa mu posledne sa páči aj to, čo sa tam deje a čo sa hovorí.
ok, len som povedal, že sa to nahráva. Tak som proste hľadal tie kamery a dneska ráno som hľadal kamery. Potom som išiel niekedy po polnoci spať k Ondrejovi, dal hodinu som a odval videa na YouTube, som ešte musel zostrihať a preniesť do počítača k Ondrejovi a všetko. A oni tam proste ešte robili party dosť dlho. Takedy o 3 ma zobudili, keď tam všetci prišli na izbu. Ja som totiž to ostal spať u Ondreja kvôli tomu, lebo som niekto sa trepať až domov na skalku, strašne ďaleko. Ale potom ma tam zobudili medzi 3 a 4 tam kecali, takže som vlastne nespal. Proste svetlo. Už tam ešte o 4 sa otvorí Ondrej pivo a potom sa čudujem, že ráno boli hlava, tak sa nečudujem. Takže tiež také to je divné. Som asi rovno mohli na skalku a tam sa poriadne vyspať, lebo tam si môžeme úplne zatiahnuť okno, že potom na dome tam sa tie ako keby role, také automatické zvonku, proste úplne kvalitné. Alebo som ešte mohol spať, alebo očkovať, tak to je jedno. Ráno som vstal, proste niekedy o 11. som sa ešte najedol toho zaujímavého šaltu, ktorým tam fajne viedol, som im pomohol doniesť veci do auta a ešte som zase na tom internete bol a som sa vyhľadal tu do parku. Tu som stretol nejakých denázov včera a ešte tam bol s nejakou kamoškou a tak sme si sadli, trochu pokecali, teraz sme si sadli tu v záhradke na pivko. A na pivku sme sa trochu bavili a je fajná horúčava. No ja som už akože od nich odišiel, lebo začalo mi malé pivko a idem zase tam spraviť nejaké video a idem zase tam sa s takým baviť, ešte tam takoho stretnem, koho poznal a vlastne proste iba takomu prisadnem, úplne akože v pohode ľudia. Stretol som tu v električke. V električke som stretol týpka, ktorého som nejak videnia videl a ja mám kautoceské tričko, takže sme sa proste začali baviť v pohode, akože to je také zaujímavé, no sledovať tie typy ľudí. Každý proste, alebo väčšina, čo tu je, tak sú takí, že nejak ten, na ktorá hovoril, že bol som proste spával z toho škole, akože vysoké školy, ale tak si pomyslel, že ma to tak nebaví proste tam byť celý rok na škole, že musím vypadnúť preč, tak je proste celý svet vidieť, že a teraz by som vlastne ešte stále bol v škole po tých rokoch, čo cestujem, a tak to je akože úplne o ničom, by som nič z toho nevidel, čo som všetko videl a v skutočnosti som tam vedol v tom jednom štáte, že to je šialené. To je také zaujímavé, no, že takí tí ľudia, takí neposlední, aj včera som sa s Jemom bavil, to je taká Austrálčanka jedna, ktorá tiež medzi 11. a 17. rokom bola v Afrike, lebo sa tam rodičia jej presťahovali a tam si vyrastala. A teraz je taká nejaká, že nemá potrebu sa niekde usadzať na jednom mieste, dokonca nevie vydržať na jednom mieste a stále sa musí niekde presúvať. To sa teraz pracovala nejaké 3 mesiace alebo 4 mesiace v Anglicku ako nejaká poradkyňa pre nutrition, čiže pre nejakú výživu. A teraz zase prišla do Prahy na víkend, vráti sa do Anglicka a potom chce ísť do Španielska na nejaké 3 mesiace a že to si úplne si nevie predstaviť, že by sa ešte niekde mala usadiť. Že to proste vôbec nie je pre ňu, takže to sú takí ľudia, no, že zaujímaví a človek sa potom zamýšľa nad tým, že čo je to jeho, či je jeho sa skúsi niekde testovať a je také proste zvláštne, že tí ľudí tak žení nejaká túžba a nie je to až také cool, lebo asi tiež akože nemajú nejak úplne to do seba vyriešené, lebo predsa len také prirodzenejšie na jednom mieste sa nejak usadiť a mať nejakých kamarátov a proste takto žiť. Mne sa také páči, ako teraz máš, že takto som v Prahe a tu proste si rozbieham úplne nový život od základov. Zase, ak som tu prišiel, som nikoho nepoznal a všetko robím presne tak, ako ja chcem. Sa stretávam s takými ľuďmi, akých chcem, proste sa pohybujem na takých miestach, akých chcem a nikde nie sú nejaké, nikde nemám nejaké akože spomienky na minulosť a nejaké zaužívané proste nejaké postoje a podobne. To je všetko úplne ide od znova. Všetko je úplne čisté, proste každé miesto je čisté a je také presne, ako ja si ho vytvorím vo svojej hlave. Je teraz už ako miestka s spomenkami krásnymi, ale no, že iba krásnymi, takže to je vlastne na tom dobre. A je to strašne veľa možností v Prahe a tu kautocedská komunita to je iba jedna z mnohých. Včera som bol spolok, to je tiež super vec, pretože je to ako rodina, no. Lebo som akorát rozmýšľal, keď som išiel na to kautocecké stretnutie, že ja tam vlastne idem a všetko je také super, že tu sa dá s takým baviť, ale tí ľudia všetci proste odídu. Dneska sa stretnutie skončí a väčšina odíde preč, ostane tu pár ľudí, ktorí žije v Prahe a s nimi sa ešte párkrát zrejme uvidím. No ale väčšina asi kamošov, ktorí sa skamarátil, tak sú, alebo tak sa vlastne bavila, takí super, tak všetci odídu vlastne, takže mi bolo trochu smutno kvôli tomu. A spolok je zase opak toho, spolok je ako keby moja druhá rodina tu v Prahe, lebo to sú takí ľudia, ktorí
ktoré to stále budú proste a mi stále stávajú už proste pol roka a je také stále stabilné a môžem sa na nich stále spoľahnúť, že proste sa spýtam Ondreja, či ju nemôžem prespať, on že jasné, že určite môžem prespať, že sme spolkoví bratia a hoci čo potrebujem, tak mi úplne vyhovie. Nie je to už také ako priatelia, lebo priatelia často si pomáhajú dovtedy, dokiaľ to je pre nich výhodné a keby som začal pýtať od nejakého kamoša pomoc každý deň a proste on mi videl, že ja mu nemám nič dať, tak by začal si povedať, že ten aj vás využíva a to je taký tento a prestanem akože byť taký ochotný k nemu, lenže spolok, rovnako ako rodina, preto viac cenejšie, pretože tam sa nikto nepýta, že čo za to dostane a kedy sa to niečo dostane a čo sa to niečo dostane, ale každý si proste pomáha úplne automaticky. A akože srdečne, lebo je to také proste niečo bližšie. A sa potom oveľa viacej cení, lebo človek potom vie, že sa môže spoľahnúť a že tam stále niečo má. A sa mi páči, že prídem do Prahy a vlastne ako by som niečo mal. No. Mám potom v Košiciach tiež rodinu, takže je také fajn. No. Takže to by som tak zrejme porozprával, no. Couchsurfing je super vec. A ideme ďalej za chvíľu na Freehacks na Staromestské námestie a tam spravím ďalšie video, ktoré bude hneď potom nasledovať. Sa veľmi teším, proste úplne brutálny deň dneska. Aj včera nemám vôbec čas na odpočinok, proste hodinu na internete som za deň a to sa začo deje. Takže sa mi páči, konečne si zajtra už po obede odpočinem, no. A o tom potom. A nebudeme hovoriť, čo bude v budúcnosti. Tak sa majte.